Čaute, dneska tu máme ďalšie video. No, práve som asi, že sekol Roblox, lebo že tu nič nevidím. Dobre. Dneska by som si chcel zahrať styl Brainrot, ale to mi asi zase nejde. Takže si to vymažeme z karty pekne. Ideme do Robloxu a som, že to pôjde. No. Takže zápak, čo išlo reálne hrať? Petition 2. Ach, môj bože. Dobre, už tu môžeme zrať. Haló. Roblox. What the f... To čo je? No tak, GG. Tak Roblox nejde. Tak ja som bravý. Počkaj, čo? Ježiš, ja som nemal zapnutú Wi-Fi. A ja mám 0 IQ. Dobre. Takže fakt mňa už to nezajíma, že raz mi to spravíš, no ja to zabijem, prizabijem to. Fakt. No povedal som, že ťa prizabijem a teraz mi to už nespravíš, čo? To ja jediný. Alfa samec normálne. Moje Sigma alfa samec. Už mi to ide? Haló. Toto chcem. Toto. Dobre, dúfam, že nejakí tryharderi, no nie tryharderi, ale proste capka, ktorí kradnú, budú na serveru, aby som, keď nebudú kradnúť niekoho, tak ja im budem kradnúť, ale niekoho lepšieho im budem kradnúť. Nejakého špionier Golbiro, alebo Lostra Lelitos, alebo Trava, také niečo, viete. A asi sa mi zase seklo. GG. Ježišmaria, no. Hry sa mi už načítávajú, yes! Oh my god. Prosím, nech to ide, prosím. GG. Tak, ešte to nejde. A tu sa mi načítali hry. Môžem ísť? Prosím, Grow Garden, ty ma nesklam. No tak aj ty si ma sklamal, dobre. No tak si toto asi trošku počkáme. Neviem, čo je s tým Robloxom. Dobre, teraz by sme mohli zrať Drive X. Neviem čo. A povedzte mi, akú ďalšiu hru mám ísť na Robloxe hrať. Roblox teraz aktívne hrám aj keď nie som za kamerou. Takže napíšte mi do komentárov, akú ďalšiu hru by som mal vyskúšať. Ja si teraz zmením auto. A to. Tak. Minulú často som vysvetlila, prečo je toto auto najrýchlejšie vlastne v celej tejto hre. Aby ste ma počuli. No, v prvej časti bolo, že ako vieš, že ako by som vedel, že jak sú tie auta rýchle. To pozrite si prvú časť a budete vedieť. Tak. Dobre. Spravím nejaký stan teraz. Čo? Nechcel by som. Nie, vôbec. Skontrolujeme Roblox? No, skontrolujeme. Ja neviem. Mne to bolo najlepšie. A, dobre, už zago Roblox ide. Nice! Dúfam, že mi to ide. Keď nie, tak... A potom mi napíšte do komentáru, čo viete, ten Dominator 1, 2, hej, také viete. No tak mi dajte tú hru, čo je všade na YouTube alebo na TikToku, že jak tam dostávate peniaze, keď ste v tom tornádu a tak, lebo si to chcem zahrať a dať to na video. Tak mi prosím napíšte do komentáru, jak sa to volá.
Steelfish? Nie, to nehľadám teraz. Kde to je? A, tuto je. Nice. Dobre. Prosím, ak sa mi to aj nebugne a neviem, čo mi zoberú. Dúfam, že pôjde La Combinación, lebo mám no proste hento na ja to neviem vysvetliť. Počkaj, dám si index, koľko ich mám. Mal som už raz aj túto. Kde? No mal som Vaca Saturnita. Čo by si rád, maličky? Čo by si rád? Dobre. Tak, jak sa... No, už sa to tak respawnoval. Som mohol ukradnúť niečo. Tak to sa on asi nevolal, čo? Asi nie. Asi logicky nie. Ty teraz zase bim bam, bum bang, bama klac, bam. Dobre. A baby. Mám 3 bilióny. Prosím, je niečo dobré. La Combinazione. No, víš, to je... Ale chojdoricky. Kto ťa sem pozval, maličky? Čo nevie hrať? Poď sem, Nevieš hrať, Hej, poď. Neboj sa, poď. Nice. Dobre. Je to niečo dobré? Nie je to nič dobré. Ako vždycky, moje šťastie. Typické moje šťastie. GG. Oh my god. Dobre. Lucky block. To je smrad. Dobre, ako chce, ja si to viem tiež kúpiť. Ako chce. No, počkaj, to nebolo všetko. Nice. Dobre. Čo dá takto. A nejak ešte asi takto. Dobre. Takže si pozbieram moje money. Tak. Je niečo dobré? Nie je nič dobré. Tapek má otvorené, ale má to slabých, takže GG. No, konečne. Dobre. A skadiaľ to získal, veď tu nebolo toto. Bohužiaľ, netrafil. A čo by si na mňa pastičku chcel dať? Bohužiaľ. Nič. Nepodarilo sa. Friends. No dobre, tak ty si skončil. Ja vás tu všetkých dobijem normálne. No ty si mal. Ok. Pam. Poďte, jedna v jednotky so mnou. Kde si? Ježiš. Hej, tak poď, ideme. Pam dostal. Prvý. Druhý. Ježiš, detko, používaš toto. Čakaj. Bežím. Nice. Počkaj, čo je? Very dicus, bombicus. Čo je? Zabudol, čo to je, ja som taký vymotý. Za 5 sekúnd, oh my god. Kámo, to je detsko, on si to len zamyká. Nevie hrať, GG. Dostal. Poď sem, Tak poď sem, neboj sa. Bam, headshot. Headshot, bam. Je trapnutý. Nice.
Jej, smola, aká, že si trapnutý, čo? Jaká to je smola? Maličký. A ty nekradni, Mračko. Lucky block. A to je GG. Dobre, tak ja si myslím, že to pre dneska stačilo. A čaute, s vami bol Ocito.